Nepriaznivé počasie si vyberá svoju daň v mestách a obciach po celom Slovensku. Výnimkou nie je ani Prešovský kraj, kde hasiči zaznamenali v tejto súvislosti už vyše 20 výjazdov. Slovenský hydrometeorologický ústav vydal v tejto súvislosti pre vybrané okresy v krajine výstrahu 3. stupňa pred povodňami. Pre okres Bardejov platí do štvrtka výstraha 1. stupňa. Obyvatelia sa tak musia pripraviť na výdatnejšie zrážky a stúpajúcu hladinu vodných tokov. Okrem toho sú v platnosti aj výstrahy pred silnejším vetrom. Na niektorých vyššie položených miestach v Prešovskom kraji treba rátať so snežením.